Vítam vás u nového videa. Možno prichádza trošku s oneskorením, ale o to viac sa možno, že tešíte na toto video, nakoľko som ho avizoval, že čoskoro ho uverejním. Takže rok po 12 mesiacov ubehlo od diagnostikovania prasknutej platničky bez operácie. Takže teraz prichádza nejaká rekapitulácia, dajme nejakú bodku za tým rokom, povedzme si o tom niečo, aké to bolo. A ak by som mal jedným slovom vysloviť, aký bol tento rok, tak vám to poviem. Ťažký. Väčšinou robím moje videá tak, aby boli motivačné, aby tam bol ten impuls smerom k vám. Samozrejme aj toto video myslím si, že je motivačné, ale zároveň, aby to bolo úprimné, tak tam budú aj demotivačné prvky, ktoré vás možno, že odradia od tejto cesty. Ale samozrejme tá motivácia stále má navrch, takže nemá zmysel nejako uvažovať nad tým, že by ste nemali ísť do toho. No ale samozrejme si tak rozoberieme, aby ste videli, že to nie je celé ľahké. Začnem s tým, že musíte dostať nejaký impuls. Bez toho to nepôjde. Ja dúfam, že pre vás budem ten impuls ja a tá motivácia, aby ste sa pustili do tejto cesty. Ale dostal som aj také otázky, že ako to vlastne mňa napadlo, že aký som mal ja impuls, aký som mal ja motiváciu. Tak ja vám tu na rovinu poviem, ja s tým nemám problém. Takisto keď u mňa nastal tento problém, zdiagnostikovali mi to, tak som nevedel tiež, čo ďalej, ako začať. Tiež som rozmýšľal, takisto mi behala po hlave operácia, ale potom som čítal tie negatíva, samozrejme aj, a našiel som na Google jeden článok, a je to Matejov príbeh, určite ste to čítali aj vy. Takže toto som si ja prečítal a inak budem rád, ak sa to k nemu dostane, keby ho náhodou niekto poznal, kľudne mu prepošle toto video, aby videl, že aj vlastne ten jeho príbeh má nejaký vlastne pre ľudí význam, že jednoducho aj to dokáže ľudí nakopnúť a nakoplo to napríklad aj mňa. Takže ja som si prečítal ten jeho príbeh a povedal som si, že ináč veľmi podobnú diagnózu mal ako ja a takisto aj v veľmi podobnom rozsahu. Tak som si povedal, že keď to dokázal on, prečo by som to nedokázal aj ja? Takisto urobím všetko, čo urobil on, ale ja ešte pridám niečo navrch a povedal som si, že dokonca ja budem lepší. A myslím si, že keď si prečítam to, čo píše on, tak aj som bol lepší. Lebo ak sa dobre pamätám, tak tento Matej sa dostal v podstate na tieto chôdze, na tú chôdzu, na tie prechádzky, niekedy až po 5 mesiacoch to dokázal. Ja som po 2 mesiacoch začal chodiť, síce s ťažkosťami, ale v 5 mesiacoch ja som už bol v pohode, čo sa týka prechádzok. 1,5 hodinové prechádzky som mal už vycibrené tak, že to bolo úplne v pohode. Tak si myslím, že ma dostatočne namotivoval a dokázal som ešte k tomu niečo pridať, aby som bol lepší. Prichádza otázka, že či každý má šancu. Samozrejme, že áno, každý máme šancu. A teraz, či to každý dokáže? Samozrejme, že nie. Lebo keď niekto povie, že ja som odhodlaný, idem do toho. Ale tu treba byť maximálne odhodlaný. Maximálne veľa vecí treba obetovať. Treba sa zmeniť. A preto to nie je jednoduché. Preto hovorím, že je to pre veľmi malý okruh ľudí. Jak by som to porovnal? Ja to budem porovnávať, ale teraz nie z fyzického, ale z časového hľadiska. Ako vrcholový šport. Čiže keď sa nejaký zápasník pripravuje denne dvojfázovo na nejaký zápas a denne 3 hodiny sa tomu venuje, denne 3 hodiny trénuje, tak toto budete robiť aj vy. Sice to nebude tak fyzicky náročné, ale nakoľko vy ste zničení v bolestiach, tak možno vás to takisto vyčerpá. Na to sa treba pripraviť. Treba sa nastaviť na to. A potom, jednoducho, keď
keď už budete v nejakej pohode, už budete dokázať pracovať, nastúpite do roboty a popri tom ešte, keď budete musieť cvičiť a chodiť na prechádzky, toto ten vrcholový športovec nemá. On má tie svoje tréningy a hasla fajka. Ide spinkať v priebehu dňa aj 2-krát, ale nie. Vy budete robiť 12 hodín alebo 8 hodín a ráno budete cvičiť, večer budete cvičiť a budete chodiť ešte v priebehu toho dňa na prechádzky. Takže preto je, že z časového hľadiska porovnateľné s vrcholovým športom. A keď si nedokážeš upratať hlavu, nemáš šancu. Psychika je úplne prvý bod. Toto treba dať na poriadok a potom môžem začať. A treba sa pripraviť na to, ako v športe, tak aj tu budú pády. Jednoducho začne to napredovať a potom zrazu, keď vás to zlomí, zase prídu bolesti, zase príde nejaký akútny blok. Čo? Vtedy sa vzdáte? Nie, vtedy sa nemôžete sa vzdať. Stále tu musíte zostať silní. Zase tak nastaviť, že áno, viem, ako som išiel, čo som možno urobil zle, alebo som spravil nejaký zlý pohyb, nedával som si pozor a preto som sa zase dostal do problémov. Takže vtedy sa musím zaťať, psychicky nemôžem odísť, musím zosilnieť, musím pridať, musím to prekopať celé, zmeniť to a pokračujem ďalej. Ja som v priebehu roka mal aj také otázky, že vlastne kedy nastala úplná úľava, v akom štádiu, v koľkatom mesiaci, že kedy som to začal pociťovať. Pozor. Extrémne veľké úsilie musíme vynaložiť na to, aby sme boli zastabilizovaní. Chápete? Toto, zastabilizovaní. Nie vyliečený, lebo z tohto sa nevyliečite nikdy. A to čo znamená? Nastáva úplná úľava? Nie, nenastáva. Také podľa mňa neexistuje, aj keby bol spravený neviem aký brutálny operačný zákrok. Aj jednoducho neviem čo. To už nikdy nebude nové. Aj mne sa možno, že stane, keď urobím nejaký prudší pohyb, že nastane nejaké také pichnutie, nejaká bodavá bolesť. Ale to odznie. Jednoducho už nenastávajú tie akútne fázy. Takže to je dôležité, aby sme dokázali v bežnom živote fungovať. A to ja dokážem. Ma to nejako extrémne neobmedzuje. Samozrejme, nerobím nejaký vrcholový šport a vyhýbam sa, pokiaľ aj športujem, príklad pojem s deťmi, takže si zakopem florbal alebo niečo podobné, ale vyhýbam sa pohybom do behu. Lebo myslím si, že toto ešte stále nie je na to. Možno, že prejde pár rokov a urobím video, že natočím ako behám. Nikdy neviete. Ale hovorím, že tu úplná úľava neexistuje. Ide o to, aby sme dokázali normálne fungovať. Ja viem, je to strašne do času. Strašne veľa času to zobere. Ale pokiaľ budete bloknutí, budete vo veľkých bolestiach a budete len ležať na posteli mesiace, no na čo vám je ten čas? Čo s tým časom? Čas pre bolesť. Má to význam len ležať v bolestiach a rozmýšľať nad tým, že aj by som do toho išiel, len nemám na to čas. Máš na to čas. Prečo by si nemal, keď máš čas ležať v posteli s bolestiami, máš čas aj na toto. Ale musíš jednoducho ísť do toho a nemôžeš poľaviť. Celý ten rok jednoducho nie. Tam nie je také, že jednoducho poviem si, tento týždeň vynechám alebo niečo také, lebo to sa všetko vráti naspäť. Tak rýchle sa to vracia naspäť, tak rýchle začne tuhnúť ten chrbát a potom zase nastanú problémy. Ja vám poviem, že za ten jeden rok koľkokrát som vynechal cvičenie. 6 krát. 6 krát som necvičil za ten rok. Z toho 2 krát som povedal, že nechce sa mi. 2 krát len. 1 krát, keď som už bol v tej fáze, že chodím do roboty a postupne som to znižoval, že aj teraz napríklad cvičím len 1 krát denne, tak som to odkladal celý deň, lebo mal som nejaké povinnosti, a potom večer pojem cvičiť a potom som na to zabudol. A 3 krát to bolo zo zdravotných dôvodov.
ale nie, ako netýkalo sa to tohto a proste nejaký iný zdravotný problém. Takže 6 krát za rok som vynechal. A teoreticky hovorím, že len z toho dôvodu, že sa mi nechcelo, to bolo len 2 krát. Takže takto to musíte robiť aj vy, pokiaľ chcete, aby prišli výsledky. Čo by som vám ešte chcel tak povedať, že nezamotávajte sa zbytočne veľmi vo svojich výsledkoch. Áno, treba si to, ja som to tiež, dopodrobne som to pozrel, naštudoval všetko, ale potom to už treba odložiť. Netreba zase, že keď ja o mesiac zase to vyberiem, zase to budem nejak extrémne študovať a zase jednoducho budem čítať to, že aké to je zlé, ako sa s tým nič nedá robiť. Lebo to vám bude uberať na psychike a nepomôže vám to v žiadnom smere. Naštudovať, pozisťovať, poznám to, viem čo mi je, odložím to preč a idem makať, púšťam sa do toho. Teraz vám chcem povedať nejaké vlastne postrehy počas toho roka. A čo bolo úplne, že najväčším pozitívnym prekvapením pre mňa, že čo prináša akože strašne veľa tomu telu, je to tá chôdza. Ja som s tým fakt nerátal, ja som myslel, že do začiatku začnem len cvičiť a budem cvičiť a takto to pôjde. A tá chôdza, to je niečo fakt, že brutálne pre ten chrbát. Keď to nebudete robiť, tak takisto cvičenie vás nezachráni. Musíte tú chôdzu jednoducho. Naozaj hovorím, že to je maximálne prekvapenie pre mňa, čo tá chôdza dokáže. Boli pre mňa zase také sklamania počas tohto roka. Veľmi malý okruh cvikov, ktoré vám pomôžu, ktoré si dokážete nastaviť a ktoré fungujú, ktoré neobťažujú, nezhoršujú stav. Druhým veľkým sklamaním je u mňa prístup ambulantných neurológov. Im nejako moc nezáleží na tom, akom ste stave. A ďalej to ani nebudem rozoberať. Vy sami viete. Tretie sklamanie. Trošku som sklamaný z niektorých z vás. Ale prečo? Že jednoducho vy by ste aj chceli, ale hovoríte, že na to nemáte čas. Ste aj na penke a napriek tomu to nedokážete zosúladiť. Prečo? A hlavne niekedy aj sa vyhovárajú na to, ako teraz neviete to osobne alebo niečo, že ženy jednoducho oni majú deti a nevedia to jednoducho to dieťa, tú starostlivosť a to cvičenie, nevedia to dať dokopy. Dá sa. Prvý bod, treba plánovať. Celý deň treba plánovať. Ja som to vždy tak robil. Jednoducho, ale všetko, ešte to si naplánujte, kedy budete raňajkovať. Skutočne. Keď budete raňajkovať, kedy pôjdete na záchod, kedy pôjdete do sprchy, kedy pôjdete vyvenčiť psa, kedy budete cvičiť a medzi tým, keď máte povinnosti s deťmi, učenie hocičo, všetko plánovať. Ak musím ísť niečo vybaviť na úrad, plánovať. Celý deň si treba naplánovať, inak to nedokážete. No keď to nenaplánujete, niečo prešvinite, už vám to nevydá, lebo je to naozaj, ale naozaj veľa. A keď si myslíte, že ja som to mal možno že jednoduchšie, tak ja vám to prerozprávam, ako to bolo u mňa. Takže ja počas mojej PN-ky som bol práve vtedy, keď bol lockdown a bola online výučba na škole. Čiže v tom čase 7-ročné deti, dvojičky doma, online výučba. Čiže ráno som sa zobudil, vyvenčil som psa, naraňajkovali sme sa, pripravil som deťom počítač, pustil som im prvú online hodinu a musel som ísť cvičiť. Príklad poviem. Medzi tým samozrejme prestávka, potom pustiť ďalšiu hodinu, tretiu hodinu, medzi tým som zase ešte raz cvičil. Čiže príklad poviem, do obeda som mal 2-krát odcvičené, potom deti skončili, začali sme sa učiť. Počas toho, ako sa deti učili, som išiel zase 1-krát cvičiť. Samozrejme medzi tým za mnou otázky, pomôcť týmto, pomôcť hentým. Kým prišla manželka domov, príklad poviem o 3. od 4. hodine, ja som musel mať 4-krát odcvičené. Popri tom, že starostlivosť o deti
a učenie sa s deťmi, lebo jednoducho nechodili do školy v tom čase. Prišla domov manželka, ide sa von, prechádzka 1,5 hodiny. Vrátil som sa domov, cvičenie. A potom, ešte predtým, ako som išiel večer spať, opäť cvičenie. Čiže je to len o plánovaní. Lebo sa to dá, aj popri deťoch sa to dá. Takže pre mňa sú to v podstate len výhovorky, keď niekto hovorí, že nemá čas, nevie to zosúľadiť. Nie, jednoducho tam navyšuje tá lenivosť. A to odhodlanie samozrejme. Ale myslím, že tá lenivosť to je top prekážka. Tak sa teda pýtam vás, a samozrejme aj seba, že pre koľko ľudí je vlastne táto výzva? Aké percento ľudí? Ja len tak strelím, že 10%. A zároveň hneď sa nad tým aj zamýšľam, že podľa mňa to je aj veľa. Podľa mňa som aj veľa povedal. Neviem, kľudne napíšte svoj koment. Povedzte, čo si vymyslíte, že či naozaj táto výzva je pre viac ľudí ako 10%. Ja netvrdím, že mám vyhraté, že som závodov. To som aj nikdy nepovedal. Ale kým môžem, kým budem vládať, tak budem robiť všetko preto, aby som to udržiaval v takom stave, aby som mohol fungovať a celé to oddialoval. Jednoducho nevykašlem sa na to. Budem ďalej v tom pokračovať. Ako zvyknem hovoriť, tak aj teraz hovorím, je to len na vás. Či sa dokážete zmeniť. No a týmto pomaly ukončím toto video a chcem povedať, že tento môj príbeh sa teraz vlastne končí. Týmto dávam jednu veľkú bodku za tým a skončil som. Ale nie, srandujem. Nekončím. Ako môžem skončiť, keď toto celé vlastne nemá konca? Toto nemá konca jednoducho. Tento príbeh sa nemôže skončiť. Takže naďalej očakávajte videá, moje postrehy, informačné videá, ako napredujem, ak budú nejaké veci, ktoré postrehnem, že niečo sa zmenilo, niečo sa zlepšilo, že opäť niečo dokážem viac vykonávať, tak sa s vami o to podelím. Možno, že tá frekvencia tých videí bude ich možno pomenej, ale stále budem pridávať videá, takže s tým v žiadnom prípade neskončím. A na záver vám hovorím, je len na vás, či to dáte, na nikom inom. Držte sa, makajme spolu ďalej.